Spojenej škole v Trenčianskej Teplej sa dnes konal metodický deň pod názvom Príklady dobrej praxe. Prítomní sa mali možnosť dozvedieť, akým spôsobom táto škola funguje a ako tu prebieha vyučovací proces. Posolstvom bolo spojiť nás, pedagogických zamestnancov, ktorých tvoria aj pedagogickí asistenti a nie len špeciálnych škôl, ale aj bežných škôl, do spoločnej kuchyne, ktorá sa venuje deťom so špeciálno-výchovno-vzdelávacími potrebami. Tie príklady dobrej praxe boli vlastne ukážkou práce pedagogických asistentov a učiteľov našej spojenej školy v organizačných zložkách špeciálna základná škola, špeciálna materská škola. A to posolstvo bolo ukázať, že inkluzívne školstvo môže existovať aj z dielne špeciálnych škôl. Posolstvo bolo ukázať, že nemalo by sa zabúdať na to, že aj deti so špeciálno-výchovno-vzdelávacími potrebami sú súčasťou spoločnosti a majú právo vzdelávať sa, majú právo rozvíjať sa pod vedením pedagogických asistentov. A zároveň sme si chceli s pedagogickými asistentami z bežných škôl, špeciálnych škôl, vymeniť skúsenosti, ako to robia oni, ako to robíme my, ako sa vzdelávame, čo robíme. Prizvali sme si aj odborníkov, súčasť nášho, nazvem to, inkluzívneho tímu zamestnancov Centra poradenstva a prevencie, ktorí sú sprievodnou rukou našich detí, psychologičky z Centra poradenstva a prevencie v Novej Dubnici. Prišli nás povzbudiť, podporiť zamestnankyne školskej inšpekcie v Trenčíne a nesmierne si vážime, že medzi nás zavítala pani magistra Svetlana Sitová, ktorá sa dlhé roky zaoberá problematikou inkluzívneho vzdelávania a v súčasnosti pracuje ako riaditeľka podpory formálneho vzdelávania v Národnom inštitúte výchovy a vzdelávania v Bratislave a vieme, že predtým bola štátnou tajomníčkou Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Ja som promračne veľmi, veľmi vďačná, lebo Trenčianska Teplá spojená škola v Trenčianskej Teple je dôkazom toho, že vlastne tie najinkluzívnejšie školy, alebo inými slovami tie školy, ktoré najviac rešpektujúco pristupujú k svojim žiakom, sú školy zo špeciálneho školstva. Cítiť tejto škole rodinu, cítiť, že každé jedno dieťa je veľmi dôležitou súčasťou tejto školy a cítiť, že táto škola je moderná, že pripravuje svojich žiakov na život, že rešpektuje ich individuality, že sa snaží vytvárať im priestor tak, aby boli úspešní v živote. A to je mimoriadne dôležité pre každé jedno dieťa, ktoré vychádza z akéhokoľvek typu školy. Vzhľadom na to, že pani učiteľka má 8 detí a nemá asistenta v tejto triede, tak je tu na 3 hodiny zamestnaná vedúca výchovy ako pomocná výchova. Tak sme to všetko ako povymýšľali. Ale som veľmi rada, pretože veľmi pomáha túto Megy. Megy sa veľmi zmenila z takého maličkého kačetka, ktoré sa nám valalo po zemi. Nechcela nič robiť, je z nej vyskýšlovaná dáva. A že chodíča na to je veľmi šikovné v úvozovkách, je to bevariáž, má viacnásobné postihnutie, má kochlerovské čerky, že nepočuje. Na základe toho moja kolegyňka pomáha Megy, krásne dokáže ukazovať, nech sa páči, budete mať možnosť vidieť. Som rodila, nemala ani 800 gramov a bolo to hrozné, plakali sme všetci. A už nie je prečo, treba sa len radovať. Fakt je to fakt. Šikovné dievčatko. Poznáš? Ale aj ukáž pekne. Viete, nezabudnem, keď prišli k nám a keď som matke hovorila, že sme špeciálna škola, ktorá i postihuje deťom mentálny, ale že my nemáme posunkára oficiálne,
ale bolo nám dovolené, že môžeme to aj tou formou, ako sme zvolili. Aký máte vy vzťah k špeciálnym školám? Pre mňa je to rodina, je to môj druhý domov. Ja som špeciálny pedagog, ktorý vyšiel zo špeciálneho prúdu škôl. Pôsobila som C variante, čo teda sú detičky alebo mladí ľudia, deti, ktoré majú taký ten najvýraznejší špecifikum na to, aby vedeli fungovať v živote. To znamená, že keď prídem do špeciálnych škôl, keď prídem do školy, ako je táto, tak sa cítim, že som doma. To, čo ma ale hneď tento pocit vystrieda, je taký pocit, že musíme ešte zamakať, veľmi veľa zamakať, aby tie školy fungovali, že nemusí tam byť riaditeľ, ktorý hľadá množstvo spôsobov, ako napríklad nás financie na to, aby si vedeli zakúpiť pomôcky, aby hľadal sponzorov na to, aby vedeli si opraviť školu, aby vedeli rekonštruovať. Ja verím, že aj špeciálne školy budú prioritou, nielen takouto deklarovanou, ale realistickou, až sa nám podarí veľa vecí zlepšiť. A v tomto momente sa možno chcem len poďakovať všetkým špeciálnym pedagogom, všetkým riaditeľom, všetkým inkluzívnym tímom, ktorí pracujú na špeciálnych školách, lebo nieraz, keď hovoríme o inklúzii, tak vlastne je to vnímané, že nehovoríme o nich. A my hovoríme hlavne o nich. My hovoríme o tom, že oni nám majú byť vzorom aj v tých bežných školách, že ako pristupovať, ako hľadať iné spôsoby, ako pracovať s deťmi. A ak prvý, druhý, tretí, štvrtý, desiatý spôsob nefunguje, tak ako nájsť ten 56., ktorý fungovať bude. Tak, aby každé dieťa sa cítilo úspešné, tak aby sme v každom dieťati našli to, čo nachádzame tu u týchto žiakov. Aby sme našli u každého Erika ako tu niečo, v čom bude vynikať a v čom sa tu bude cítiť dobre a niečo, čo bude aj uplatniteľné potom v dospelom živote a na trhu práce. Je takým dobrým príkladom tej praxe, ktorú spomínate, aj Erik? Erik ma sprevádza v podstate 7 rokov. 7 rokov, pretože kedysi táto škola šla iným smerom a báli sme sa, doslova sme sa báli vzdelávať deti s poruchami autistického spektra v kombinácii s mentálnym postihnutím, ale potom sme si povedali, prečo nie. A Erik je ukážkou toho, ako môže to vzdelávanie fungovať, že z toho malého chlapca, ktorý nenašiel svoje miesto v bežnej škole, je teraz mladý muž, ktorý vie odprezentovať to, čo vytvoril, to, čo sa tu naučil. Je to zásluha nielen pedagógov, ale aj jeho rodiny. A takisto aj tie ostatné deti, ktoré ste dnes videli, sú deti nielen pedagógov, ale aj deti rodičov. A ja si vážim, že dovolili, aby sme mohli odprezentovať ich pri práci v našej škole. Môžeš nám to pozrieť? A môžeme to aj lajknúť? Bude veľmi rád. Takže Erik nám prišiel z bežnej školy a je u nás v podstate 7. rok a je absolventom aj prípravného ročníku. Sedí tu aj jeho bývalá pani riaditeľka. Na jej odporúčanie je teraz u nás. Kde bolo, tam bolo, žili raz detko a babka a pekne si spolu zažívali. Cez deň babka šila a detko si išiel na nákup. Boli dneska veľmi pracovití a trošku si mohli odpočínať. Detko, poďuš na kávičku. Čože, na kávičku? Ale na kávu. Detko, zapamätaj si, kávička musí štrngať čálka po čálku. Ja viem, a nezabudíme na... Pozdrav priateľov v triede a prídeme sa na teba ešte pozrieť. Dobre? Dobre. Biológie sme si pre vás pripravili aj s pomocou pani asistentky, ktorá zohráva tiež veľmi veľkú túto úlohu na vyučovacom procese. Na pracovnom vyučovaní a výtvarnej výchove sme vlastne vytvorili projekty spolu so žiakmi a
Na predmete biológia sme sa učili o ľudskom tele a naši žiaci by vás veľmi radi niečo nové možno naučili. 5 zmyslov, a to je zrak, sluch, čuch, chuť a hmat. Zrak sídli v oku, oko zaznamenáva intenzitu svetla, farby, pohyby. A keď svieti slnko, tak sme si mali dať slnečné okuliare. Sluch, a to počujeme, vibrovanie, nízke tóny, vysoké tóny. Traviaca sústava nám slúži na príjmanie a vylučovanie potravy. No, tak ukáž, ako funguje to dobre. Aby to nevypadlo do žalúdka. Prípravný ročník je vlastne odrazovým mostíkom, veď to viete, pre vzdelávanie v špeciálnej škole. Ide o to, aby tie deti rozvinuli sa v tých oblastiach jazyk, komunikácia, matematika, informácie a tak ďalej. A naozaj, opäť ako ja to stále zdôrazňujem, že nebyť tých pomôcok povyrábaných, tak by sa to nedalo. Ako vy vnímate funkciu pedagogických asistentov? Teraz tam hrozí nejaký problém, tak ako to vidíte vy? V prvom rade vnímam pedagogických asistentov ako absolútne nevyhnutnú súčasť každej jednej školy. To je asi to prvé. V druhom momente ich vnímam ako nevyhnutnú a absolútne prirodzenú súčasť každého pedagogického zboru, každého kolektívu inkluzívnych tímov na školách. Tá situácia, ktorá vznikla, je situácia, ktorú musíme ako Slovenská republika, ako štát riešiť. Nemôžeme pripustiť, že špeciálne školy od 1.9. ostanú bez podporných tímov, bez pedagogických asistentov, spomáhajúcich profesí z POP3. Ale ja verím, že v tomto momente sa vlastne nájde iná cesta. Tou inou cestou, hovorím cestou priamej, to znamená, že z rezortu školstva priameho financovania týchto veľmi dôležitých súčasti každej jednej školy, vrátane školy špeciálnej. Ono, keď sa dneska opýtame kohokoľvek, že a viete si predstaviť, už nebudete mať pedagogických asistentov v triede, tak či dieťa, či učiteľ, či riaditeľ školy, špeciálny pedagog na tej škole vám povedia, že nie, nevedia si to už predstaviť. A to je to najlepšie zrkadlo potrebnosti týchto ľudí na školách.